Takže pokračujeme ďalej. V predchádzajúcom videu sem hovorila o tých peniazoch ešte tady k tomuto. Mnoho sa staráme o to, koľko máme v peňaženke, koľko máme na účte a úplne lpíme na ten, že úplne sa to prenásledujeme, že co ešte musím zaplatiť a hen toto a tamto a nemáme ten vnútorný pokoj. Všimáte si to? Že toto by sme mieli úplne odstraniť a plne dôverovať Pánu Bohu. Že On sa postará. To sa musíme naučiť. Že fakt, že jak som na začiatku říkala, ešte v tom prvom videu, z tohoto prvého prikázania, že mieli by sme sa mu úplne oddať, dôverovať v jeho zázraky, v jeho, že máme v ňom celú budúcnosť, celú našu budúcnosť. Že úplne by sme sa mu mieli oddať a dôverovať mu naplno, že on sa postará. Ďalej, že máme strach o naše šperky, o náš telefón, o naše auto, aby sa mu niečo nestalo, alebo tak, že toto sú prehnané strachy. Samozrejme, môžeme sa obávať, áno, že ale nemielo by to byť prioritu, že nemieli by sme sa tak strašne strachovať a byť takový úzkostliví, lebo to nám bere slobodu. A my sa potrebujeme oslobodiť. Ne, aby sme byli v zajatí. Nemôžeme byť v zajatí, že aby sme sa tak strašne obávali takovýchto vecí. To není z Boha. Strach není z Boha proste. Ďalej s tým súvisí aj naša kariéra, že sme viacej v práci, napríklad 3 roboty si nájdem, len aby som miela viacej peniaz. Zase nám to bere pokoj. Bere nám to klid. Bere nám to slobodu. No a prechádzame k tej topke, že nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Tady sa mnohí strácajú. Áno, takže ideme. Koľko bohov uctievam? Koľkým slúžim? Pretože ten pán, ešte co som vám spomínala, že na začiatku videa, ešte co som začala robiť tady toto videa, tak keď som byla na adorácii, tak sa ke mne primluvil teda takový starší pán, a povedal mi, že áno, môžeme slúžiť Pánu Bohu, ale nemieli by sme byť hlúpi. No, měl teda ezoterické náramky, tady měl krížek, ešte tam měl nejaké buddhistické, nejaký znak, oko, alebo niečo takového. Ja tomu moc nerozumím, ani nechcem rozumieť. No, ale to není dobré, protože už to samo o sebe spôsobuje chaos v nás samých. Tak kemu teda slúžime? Nemôžeme slúžiť viacerým bohom, lebo proste rozdvojené kráľovstvo nemôže obstáť. Ideme dál. Tým je to aj myslené, že my slúžime aj našemu vlastnému telu. Čiže prehnané cvičenie, tak jak som spomínala v tom predchádzajúcom videu, ano, že sa prehnane starám o to, aby mi svaly narostli, aby ako všetko bylo perfektné a dokonalé. Áno. Ďalej tu máme diety, prehnané diety. Poznám ľudí, ktorí sa trápili s dietma a není to dobré. Pokud, teda ako môj názor, áno samozrejme, pokud nejsem chorá, ďaká Pánu Bohu, tak není potrebné diety, pretože už len tí diety nám ničia už metabolizmus a my by sme si mieli zvyknúť to naše telo, aby si zvyklo jesť všetko, pretože napríklad keď prestaneme jesť mlieko, teda prestaneme piť mlieko, áno, alebo sír prestaneme jesť, tak keď si ho dáme napríklad po 2 mesiacoch, tak nám bude z toho zle. A navíc teda zbytečne sa trápime. Pretože na co to robíme? Akože, aby sme sa niekomu zapáčili? My sa máme zapáčiť Pánu Bohu. To je tá najvyšší priorita. Ďalej, prehnané líčenie. Ja som za to, že keď je niekto spokojný a baví ho to, prináša mu to nejaké uspokojenie, hlavne, že ho to baví. To je dôležité. Ale ne kvôli tému, že to robím kvôli niekomu. To už je zle. To v prvom rade musí byť kvôli sebe. Ne, že ja sa chcem niekomu ľúbiť a proto sa namalujú. To je hlúposť, áno? Čiže prehnané líčenie, plastické operácie.
To už súvisí s nízkym sebavedomím. Čiže keď niekto sa upína na to, že ja neviem, mám malé prsa, mám nos veľký, alebo je cokoľvek, áno, tak sa upíname vlastne na tú našu telesnú stránku a zapomíname na tú vnútornú. Čiže naše telo, to je furt, že slúžime našemu telu. Chápete? Že po smrti, my sme otrokem našeho tela celý čas. To je stále otrok našeho vlastného tela. Ďalej solárium, k tomu sa asi nebudem vyjadrovať, lebo ja som také chodila do solárka a má to rakovinotvorné účinky, takže ja si myslím, že tady k tomuto není treba sa vyjadrovať nejako. Takže ideme ďalej. Či teda márnime čas pozeraním televízie, áno, že sa ubíjam v takovej nude a pred tým televízorom, to je také môj problém, takže veľmi dobre to poznám. A treba s návštevami, zábavami, hlúpými rečami, áno, pomlúvaním, že vlastne nás to nejakým spôsobom nespája s Pánem Bohem. Takže zahrňuje to aj to, nad čím celý deň premýšľam, áno, že co mňa vícej zaujíma, že není tam Boh. Je tam len to, že no kedy sa pôjdu zabaviť a vtedy bude kino a pôjdu tam s kamarádama a pôjdeme si vypiť a teda. Chápete mňa? Akože že všetko možné, len ne Pán Boh. A to najdôležitejšie teda vám reknu z tých základných, áno, že uctívaní božstev. Dobre? To je viera v reinkarnáciu. Ja som jeden čas měla s týmto veľký problém, lebo tak měla som aj takové sny a všetko tomu nasvedčovalo, že teda sú životy po živote, áno. Takže ja som s týmto teda měla problém, nevím jak vy. Klidne mi napíšte aj do komentáru, že či ste sa tento našli, že s tým bojujete, alebo cokoľvek, áno. Poteším sa. Ideme dál. Východné náboženstvo, bojové umenie, áno, klanenie sa slnku, to je všetko, to patrí asi do tej jogy, ne? Vyvolávanie mŕtvych, účasť na špiritistických seansiách, áno. Dobre, však to nemusím vysvetľovať. Ideme dál. Dále veľmi dôležité, co je pokladané za hriech, je veštenie z kávy, ano, celkovo veštenie, dobre? Ktoré odhalujú budúcnosť. Keďže my plne dôverujeme v Pána Boha, že máme v ňom celú našu budúcnosť, tak my nepotrebujeme sa o tom presvedčiť u niekoho iného, keď my mu plne dôverujeme. O tom je tá dôvera. Že my mu musíme dôverovať. Že s ním budeme mať krásny, bohatý život. Dobre? Takže ide o to, že teda ide ten ďalší hriech, ne? Že je veštenie z kávy, liatie olova, čítam teda horoskopy, áno, to akože kapitola sama o sebe, ja to neznášam úplne. Využila som služby veštice, či si dávam vykladať karty, to je, prosím vás, to nerobte, lebo ja som mala takové zvázanosti, že prosím vás, nerobte to iba. Jestli sa chystáte, nerobte to. Ďalej je tam to čítanie z ruky, numerológia, hej, akupunktúra, okultizmus, aj čítanie okultistickej literatúry, ezoterika, mantry, nimi sa teda vzývajú a uctievajú démoni. Astrálne cestovanie, feng shui, aury, reiki, psychotronika, silová metóda, kivadlá, vykladanie snov, čiže snáre, s tým sa také mila problémov, mňa strašne fascinujú sny a vždycky ma to tak lákalo, že proste podívam sa, že co to znamená a tak ďalej. Vidíte, že ešte vám chcú vyprávať a už čas.